musia sa na tom do istej miery aj zabávať. A potom môžeme počuť aj z toho pravého, z toho suverenistického priestoru hodnotenia situácie, ktoré už viac reflektujú skutočný stav, že pozrite sa, tu Ursula a spol, predtým Barroso, Juncker a spol nepomohli Európe ekonomicky, ideologicky ani z hľadiska sily. Spoliehali sa a počúvali vždy na slovo, ak v americkej vláde diktovali tón taký ako Obama, Albrightová a Biden. A dnes je táto bruselská kasta šokovaná, že ich nikto neberie vážne. Čiže Donald Trump robí len to, čo môže robiť, a ak Európa nedokáže na to reagovať, tak môže ďakovať ľuďom, ktorí volili takýchto líderov do vlád. Následne títo lídri tlačili svojich politických spojencov do vedenia v Bruseli, a tá nemohúcnosť, ktorú vidíme, tak je len prirodzený následok. No a v Moskve a možno aj v Pekingu, kde asi posledných 20 rokov určite nemali vysokú mienku o tzv. Európskych elitách, tak keď sa na tieto scény pozerajú, musia sa na tom do istej miery aj zabávať.